Tieto šperky nie len, že dizajn je neskutočný, a ešte sú aj dizajnovo zabalené, čo je však pre mňa dôležité. That's so cute, pozrite. To aby som nezabudla, že som veľká hviezda. Furiosa je česká značka a všetky ich šperky sú z nehrdzavajúcej ocele, čo je perfektné pre nás alergikov. Všetky šperky majú v zlatej aj striebornej verzii. Ja som si vybrala strieborné, hej, lebo ja som cool tone girly. Beautiful. No a tá zlatá verzia je vždy pozlátená 18-karátovým zlatom. Každopádne, ako zlatá, tak aj strieborná verzia ti nezhrdzavie, nesčerná, sú waterproof, sú hypoalergénne, to už som vravela. Proste môžeš si s nimi užívať leto naplno a to je za mňa, že whole package. Musím vám povedať, že ja svoj nový set absolútne milujem.